A je to tady, City TD Team, naše nejoblíbenější mapa. Ano, přesně, to je v trendoch teraz. To je největší trend. No a jdeme hněď na to, tak spálíme grunta, rozbijeme si one, co je tohle, bedničky. V této bedničky nič, hej? Mě ošidili. No. Bednička prázdna. Jsou potvory. To je trash. No čo už, no. Třeba pingvína a v té bedničce druhý jsem taky nic neměl. To je shit, toto skamas. Úplný skamas. No, udělám jednoho vlka, jednu archerku a budu doufat, že mi to bude stačit. No, já spravím splitterku zase na začátek. To se celkom funguje. Tak. Dám je toto, tu máš. A tak speed bonus. Tak šup, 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 potřebuji penízky. No, kde jsou? Židou. Židou. Už jedou. Hejo, hejo. Za to ta jedna ačerka dá. Hm. To nějak nestíhá. Random taverku jsem dostal. Juhu! Juhu! Random taverka! No, to já ne. A Doriti. Dostal jsem aura taverku a na zlé město. Tam jsem ji nechcel. Doriti. Tak kdyby jsem věděl. Fuck. No, tam nemáš být, ty blbá taver. Aura taver. Doriti. No. Hm. Tak doufám, tak jako, že si ho nechám, no. Tak jakože... To už na to potřebuju dvě střely. No. Jakože no. Není to ideálne, ale tak čo s nimi, no? Tak budem mať takto to postavené. Nedá sa nič robiť. Potrebujem pingvína, abych mohl rýchle harviť. No, no. Musíš mať. Je, dostal som vajce! Vajce, já vajce. Ja mám taky vajíčko, ale... Vajce. Nejak zachránilo, to se říct nedá. Tak. Môže byť aj horšie, tak to ber. Tio, random tower. Tak postavím. No, no dobrý si aj ty. No tak to je k ničemu. A čo? Lepšie ako nič. No to jo. Darovanému koňovi na zuby nehľaď. To je pravda. To je veľké múdro. Na tom něco bude, jaký se jmen. To bude. Jaké itemy by mi ještě mohli padnout, ale... Dostal jsem vajíčko, že je super, ale ještě nějaké usable itemy by mohli padnout. Dokom vyšlo. Jo, hodilo by se to. No, nic z nich nepadá. To je drzost, oni si to prostě tak prebehnu a nic z nich nic nepadne, hej. To je jakože šunt celkom, by som povedal. To je celkom skamaz. Ma tu vojebávajú. Kde máme militiu? Postavíme si militiu, postavíme si Owl House rovno, nie už ho mám. Nech sa neserem. Ty sa s tým neprdíš, to je dobře. Ne. Nezahálím. Ne. Ide prvý boss. Ajaj. Tohle radši zastavím. No, zabijeme. Zabijeme, o, zmrda je po ňom. Mám s tím trošku problémek. Ale s tím se počítá. Teď jde to na lítací, ne? No. Teraz by mala aj strašný letacie, no. Počkej, sú imiún, dojdi. Počkej, sú aj imiún ešte, tak počkať. Tak. Ale počkaj, ale aj strieľa táto, hej? Dobre, no, tak nič. To sa bál zbytočne.
To já vypadá to, že šlutej mě bude pěkně feedit. Já mám pěkný. Jsi šťastný člověk. To jsi šťastný člověk. Já nikdo nefeedíš. Bo jsi predo mnou ty. Ty vole. Nějak to nedávám těchto letajících. To je dobře, nejdou ke mně. No nejdu k tebe, ty jsi na druhé straně ode mě. Proč mi asi 4 zdrali? Jsem nepochopil. Tak to je špatný. Ukradnem tomuto zelenému, já ukradnem item, lebo aj tak ho očividně nechce. Takže dík. Já si ho dám do archerky. Keď ho nechce, tak ho nechce. Dobrý, zvládnul jsem to. Pěkně jsem se rozjel inkamově, díky tomu, že jim to prošlo. No no, to je dobré. Já bohužel nedostávám žádný feed od nikoho, no. To je smutné. To mě zasmutnilo. Další vajce, ty vole, mám 3 vajca. OK, not bad, not bad. Berem to, zase ne. Nevadí mi to vůbec. To je dobře. O, random taverka, daj sem. Tak, tohle by vylepšíme teda, ať mi to tady chodí trochu deep. Wolf attack speed bonus, to jsem přesně nepotřeboval. Archerku ďalšiu, nechcem ďalšiu archerku, to si trhni. Aj to sem, toto chcem, toto chcem. Toto chcem, tak dobré. Ty vole, ďalšie 2 random taverky. WTF, to koľko mi random taverek padá? Vlka nechcem, strhni. Tak, čo ešte postavíme toto. A nechcem dvakrát speed aura taverku, tak túto predám. Je na hovno. A dám sem radšej prispest. Alebo čo sem dám. No môžem si dať prísť, to je strašné. Jako nemôžem si stiežovať, ty tému mám dosť. To je dobré. Ďalšie random tavé, ty vole. Tak co tam dám? Určitě už udělám CJ jednoho. Jo, anti-air, dobré, to mohlo prý skôr, ale nevadí. Co mohlo dostat pre ty? Tak speed. Tak speed. Vypostavím ještě jeden Owl House. Bo to se zjde. Daj mi item. Dík. A začínám mít trochu problémy, takže prodáme toto. Prodáme. Ale iba trochu. Ale iba trochu. Ale vážně. Brát. Bo keby si mal vážné problémy, tak to už by bylo akože zle. To by bylo velice zlé. To by bylo. Takže inkám, rychle. Ďalšia low tier taverka, okej, daj sem. Ďalšia archerka, tyhle to koľko tých archerok mi ten padne ešte? Z týchto low tier. Tyhle. Aspoň to môžem predať, dostať si nejaké coiny. Daj sem, daj mi coiny. Radšej tie coiny.
Steel Tower. A vidíš, aj ty si dostal. Jaký sme šťastní. Ja si nestižu, no. No, no, dobre. Sme na tom dobre zatiaľ. Nemôžeme si až tak sťažovať. Dávam to tak tak, no, som hodne investoval do inkamu. Teď sa to... No. Se to ukazuje ako... Že to dávam díky vlastne tomu, že mám pingvína a... tu Spectre. Tu věžku. Na boulderovi. Ty už mám na dvojice, no tak díky bohu. To zvládnu. Mohol by z týchto viac goldov padať na to, aký sú silný, ne? 20 coinov z nich iba padá, tedy to je nič. Ty vole, ja to prestávam dáť, počkej. Tak veľmi máš samé archerky trapné. No, ja to viem, ne? Tak ti ale musím povedať, ne? Aby si napravil. Tam mám ten jeden Oval House. V pohodě. Já o tom moc dobře vím. To je dobré. Jsem rád. Nepadají mi itemy z těch posratých peonů. Mohlo by z něčeho spadnout. Takže 243, tohle potřebuju. Mám vajíčko ještě? Jo, mám ještě dvě vajíčka. Mě z toho vytěžit souly. Teď se ty archerky docela hoděj. A jo. Použijem aj jedno vajíčko aspoň. To bylo celkom easy. Jo, mě tady procházejí od žlutýho, takže úplně perfektní. Jsi jaký šťastný kok. To jsem. Archer tak spíte, anti-air tak spíte ještě. Easy. Šťastlivý. O, vajíčko. Nějaké... Devzepper. Tak Devzepper není nič moc, ale tak zoberiem si to na aspoň, čo mi padlo z tých posratých peónov. Trapných. Wow. Ďalší devzepper mi z nich padol. Mám zbierku celú. Tady mám taky spousta itemů. Ako tých, hlavne tých použiteľných mám, no. Nemám také tie, čo by som dával veži, bohužiaľ, ale čo už. Lepšie ako nič. Je to niečo. Je aj to niečo. Stojíš koľko? Veľa. Attack speed, attack speed, attack speed, attack speed. Ty, dobrý.
O, pinguin tu je. Pinguin. Daj ho sem. Pre zase nejaké použiteľné itemy. Môže byť. Ten je normálne na... Díky nemu toho budu mít hodně. Ah, shit. Co se děje? Títo jsou celkom silní, no. Potrebujem vylepšiť ešte toho splittera. Potrebujem prachy trošku. Naval prachy. Naval prachy. Potrebujem mechanical splittera, aby som to dával. Vajce! Vajce! Né! Nemôžem použiť to vajce! Dobre, mám ho. Dobre, už som ich dal. Fajn, v pohode. 100 fragmentov, to vezmem. Vajce ďalšie. Vajíčok mi padá jak dreva. To je dobře. Uf, títo sú imúny proti mojej splitterke, to je zlé. To je zlé. Potrebujem už tohto Demonic Soldiera. Ten by si mi taký... No. Dve mám ho. Sa zíde. Taky potřebuje Demonic Soldier. Tak si ho kup! Snažím se, a nechom na to. Kres, běž mi tam, vejš, prostě si ho kup? No ne. Na tady to by se sakra hodil. Ajajaj, na to musím upgradenout Dwarven tanka, já ho nemám, do prdele, já jsem debil, já jsem to zabudol. Počkajte, rychlo, toto. Toto, rýchlo, farmy, farmy, dávaj prachy, rýchlo. Aj, toto je zle. To je zle, Warcry, rýchlo použiť, tak. Stun. Stunních, tak. Aj, toto je zle. Fragmenty, yes, dobre, Dwarven tank, šubotan. Jo. Jaké šťastie som mal teraz. Ty vole, to bol prúser skoro jak svinia. Ale všetko sa dobre obrátilo. Nesmí stáť takovýto věci. To ne, no. Bolo to skoro akože vážne. Je vážno, vážne. Tak nám uč... Tohle potřebuje multifrosta, aha. No padá z vás aj niečo, či vy ste tu len tak akože zadara? Ako pasažieri, to si nemôžete dovoliť. To akože, to nemôžete byť len tak. Si čo myslíte o sebe? Tam sú pro srandu. Že prídete len tak? To akože ne? To ale treba platiť. Špekáci mu projdou. Treba almužnu platiť, viete? Potrebujem prachy a prachy a prachy. To bol ďalší pinguín, rýchlo, pinguín. A ja sem, dík. Mám pinguín level 2, aj to je niečo. Lepšie ako drôtom do oka. Jo, tak teď by sa mi nieco hodilo. Maršal.
My jsme na 75%, jo. No. Kto to nás nedává? Ty vole, žlutý. Trapák, ty vole. Ty vole, to je jaký lík tuto. Já to nestíhám za všetko, se zbláznili, ne? Pozor. Já to nestíhám pozabíjať. To je dobrý, já to zabiju. WTF? No ne, však mi to odtiaľ prechádza. Čo zabiješ? Zabij. Ty vole. Ven. Jajajajajajajaj. No nič, aspoň že bossa som dal, som rád. Tu máš item. Tak. A ja je lítací, tak som si trošku nepočítal. No lítací sú nič moc. Ty vole. Nava prachy. Ne, to som nechcel. Ja sa zabijem asi, ja si ho mám obesiť už. Ja som to nechcel dať na tú farmu, ja som chcel dať na gold. Nemám goldy. To nedám. No nie dobrý. Kurva. Čo ja to nedám, ich to nedám vôbec. To je trash. Tech prochází, to tady musím rýchlo dělat vědět. No to jo, no. To je pruser, toto jak svině, ale. Jaj. Ty rychle musím upgrady, a honem. Si to úplně neuvědomil, Doriti. Jo. A nič, no. Co dá robiť? Tento healer posratý, ty vole, chcipni. Žebrák jeden. Ferma. Takú ti nabombím na bradu, to posreš. Žebrák jeden. Kde sa celom aj zachránim, ale čo už. Ešte jednu aura taverku na ten damage, lebo však to nemám stále. Aj toho Moon Marshala by sa zišlo postaviť však, že to dlho trvá. Maršále! Čo to je? Čo sa to tam deje? No teraz už vajíčka nemám, čo ma sere. To mi potreboval. Tak, ty to boli v pohode. Výborně, takže ty dáváš za 1500. Ajajaj. Ajajaj, ty jsou docela velký. No, ty to celkom prežívajú, by som povedal. Jsou celkom preživší. Prachy potrebujem, haló. Daj mi vajco alebo niečo, kriple. Keď si taký silný, aspoň niečo zase by mohlo padnúť, ne? To ty sakra vydrží, ja sa bych chcel udiať Evil Sister, ale na to nemám peniaze. No, no. No Evil Sister mám a nepomáha to. Tak ti to poviem, že Evil Sister ako... ma nezachraňuje veľmi. No, upgradeol som ešte na Mage'a, ten Magic Splitter, tak trošku pomáha.
Ale stále to nie je nejaká sláva. Ale... Tak tyhle blázny nedávám, no. Jestli by bodnul ještě jeden menkin. No jo, no. Dobre, no tak nejako som ich dal, ešte teraz tento bonus dať, to by bol fajn, lebo tie prachy potrebujem. Takže dať to sem, dobre, mám bonus. Teraz idú títo, hej. Ty vole, to mi od teba prechádza, takto, hej, si ich predal. No, dobre, ja som na tej bossy nebol vôbec pripravený. No, teraz čo títo zase, ty vole, toto mám jak dať? Na vás čo zaberá? Nič, na vás nič nezaberá, tak to je dobré tiež. Ani súd na nej nejde. Ne, na týchto nič nejde, proste títo sú... Jo, namasený, jak svine. To je neskutočné. Pomôže Mother Flame. To pomôže. Tak, dobre, no jak som to dal? Uf. Dobre, čo teraz potrebujem? Čo mám robiť? Čo mám robiť? Čo mám robiť? Tento Solvent sme vtedy nestával, môžem som mal postaviť. Tam osem. To niekde nestaviam, ale myslím, že je celkom dobrý. Vajce potrebujem, naválte mi vajce. Hneď. Nerobím si prdol, hneď chcem to vajce. Nie random taver. Low tier ešte k tomu, to čo s tým? Přesne, co s tým? Môžem hneď predať vlka za 3 goldy. Som zbohatol. Na vlčkovi, tlčkovi. No vy čo? Jeee, to dávaj debuffy. Super, to presne potrebujem teraz. To je najlepší teďko. Debuffy mi tu teraz dávali keketi. Titan. Rune scrap, no to si mi toho dal. Rune scrap ten je najúžitejší. Áno. Ani itemy mi furt nepadajú z tých peónov, už mi padli dvaja pinguini a to bolo všetko. Ešte nejaký ten zaper. Mi to už nepadá z nich, to je krádež toto. Jo, ty, ja ešte nemám tohleto, už to chápu. To chápeš? Jo, chápu. To chápeš, mrde? Jo. Dobrá. Tak. No ty vole. Chyť ho. Okej. Okay. Súdy na vás. Tak to potrebujem apnúť už konečne. No a ku mne idú, no. Aby som to aj ja stihal dávať. Nebuď chamtivý. Nebuď hamižný. Poď, Frost Monarchu. I'm blind, not deaf.
to už jsou lítací. O, do prdele. Ajajaj, já jsem debil, já jsem debil. Prostě zas jsem to. Prostě tak to jebal, že jsem na to zabudol. Prečo? Vždy. Lebo pozerám na iné veci. Furt. A nestíhám toto sledovať. Preč, daj prachy. No. Vajce. Alebo niečo. Prosím. Prosím. Niečo, ja nemám tu anti-airku vylepšenú. Proč ja? Proč ja? No, tu mám, zase to mám iba na tom druhom najlepšom vyupgrade, na tom nestačí, to vlastne nedám. Tuto volnu nedám, aj keby sa to posral. To mám proste smol. Akurát. No, nafídil som teraz tú svoju anti-airku itemami, ale aj tak to nepomáha. Hovno z toho. No to je. Tyjo, nedávam to, cože. Tuto vlnu absolútne nedávam, ale absolútne. Prisahám, túto vlnu som ešte v živote nedal poriadne, ani raz. To je tak otrávne toto, to môžem sa rád. Poď. Stovku. To som nenávidím. Mám tu loď. Tak. Jo. Nemám prachy na tú loď. Trebujem goldy, ja nemám goldy. Ach jo. To je smutné toto. Taká tragédia toto, taká tragédia. Ten green akoby už to mohol livnúť. Lebo to nedáme takto. Budu mít víc peněz teď z nich. No ne z zeleného, ne, zelený je za mnou až. Zelený to prostě všetko púšťa, pojď se na něho, on má o polovicu menej kilov ako my ostatní. To nevadí, já zase na něm nafarmějí ty ostatní, no. Ale snad to no, nevíme, no. Na farmi se můžeš do jisté míry a potom to prejebeš. To je pravda. To je problém, takže no, ještě by jaká by odišel. No, čo potrebujem? Tento bonsai potrebujem, ale potrebujem aj svoju lodičku a nemám na lodičku. Nemám prachy na lodičku. Proste nemám. Je bieda toto, je bieda. Zase títo lietajúci, zase ich prejebem. Ako vždy. Proste lietajúca vlna a prejebem. Tradičné, už tradičné. Je to tu taká tradícia už. Z toho smutný. No, tak tohto už duplo nedám. Tohto už duplo nedám. Kreténa tohto vytrpaného. Jebe. No, mám najsilnejšiu šipku. A čo z toho? Nič. Nič nerobí. Tomuto bossovi absolútne nič nerobí. Ten boss si tu z toho robí proste prdel, ako on to má v piči. Hoci čo ja robím, ten boss má v piči. To je strašné. Také zúfalstvo toto. No, je ich tady docela dost, viď? No, prepadám zúfalstvu. Nemám čo spraviť. Zabudnem na tieto lietajúce, nepripravím sa, potom tak vyzerá. Dáme. No, však ty to dávaš, no to je fajn. Čekáte, itemy přitáhnu. No, ober si tie itemy všetky, čo tam máš. Aj spellbook tam máš, to ber. Všetko si pober. Kde je spellbook? Jo, tady. Na začiatku to všetko pober. Budeš nutne potrebovať, takže...
No, teraz môžem zase z tej šipky všetky tejto mi povyberať. To je ono. Lebo už je zase na ovno. Ja si ešte udělám dva dragóny a to si nechám, to budú stačiť dve vajíčka. No, týchto nedávam. Bohužiaľ, týchto nedávam teda. Co to potřebuje? Co ty Guardiana? Toho nemám. Ja potrebujem toľko vecí a nemám proste na to. To je na to najlepšie. Toľko vecí, čo by bolo dobrých, ale nemám na to proste. Nejsú prašule, nejsú prašule. Jsou tvrdý tyhle ty. Já myslím, že se blížíme ke konci, 86% a no. Konec. To je tak, keď kokoti to nevývnu, no. Jo. Bonzaj bych potřeboval, a to už nedám. Áno, no, skvělí spoluhráči. Bonzaj už jsem skoro měl. To mi až tak nevadí, keby nás aj bylo menej v té hře. Ok, já tak byla, tak to tak no, ale tak počkej, když ty podívej na ty dva poslední, jo. Kdyby tady no. Nebyly aspoň ty dva poslední, tak to bylo asi v pohodě. No, no nic, my se uvidíme u dalšího dílu, nedá se nic dělat. No, snaha byla, no.